Hai. Tu si robi ce srandu ze mnie! Welfare, WTF! Ještě jeden konektor. Pozrám kino. On je konektor? Poslední na minu. Je tam dobré, mám 9 zápasů. Minus 30. Smokujem. Je, se zapem. To by bylo taky na srdíčku. Kterou mapu by si dal ty? Tak třeba jako Brostel. Dusta by si dal, takže je tu aj Dust 2. Kto by, dal by si Windhog Train a Cage? Áno. Dobre, výborné, tak sú tu mapy, že sme si najlepší, sme sa dohodli. Ja nechápem, jak takto sa môžeme dohodnúť Češi so Slovákmi, proste to je neskutočné. Môžete dať jacok. No, vidíte ľudia, takto sa dá easy dohodnúť, proste easy sa dá takto dohodnúť. Počkajte, pukneme si prst po fľaške, viete inak takto. Čo ti jeba? Chápeš, mi sa normálne, tu čo, som vypasaný jak Janko z tejto z ani... To asi preto, že mám úplne na minime zvuky, je to pohode, aj toto je pohode, všetko je pohode dneska. Dneska som úplne optimistický človek, dneska nebudem mať reč na nikoho, dokonca ani na sabou, dokonca ani na... ani na MLG nebudem mať, hej, daj si MLG meno, pretože doteraz nehral CS-ko, vieš. Doteraz nehral CS-ko. To prečo mám tu takýto cross? WTF, ja tu mám iný cross ako mám mať, to sa mi začína prestávať páčiť. Crosser, gap, mám pekne gap, trojku daj tam ako to, áno, presne tak. A cel crosser, draw outline, dáme jednotku. Zabudol si mi dať podpis. Patrik, ja to robím na schvál. Ja ti proste nechávam, aby ti tvrdala krv žila, chápeš? Dobre, loptička ide niekde. Do našej brány som chcel povedať, okej? Okay? Nesevnem hrdot, že on to ani netrafí. Dilinko, prečo mi neletí normálne nejaká lopta na to, aby som lietal? Chcem vás naučiť lietať. Proste je to úplne jednoduché. Pozrite, počkajte si, kým tá lopta príde pred bránu, nejako takto, a teraz ju len doklepnete. Je to úplne easy, hej. Sice som nelietal, proste, ale dal som ten gól. Chápeš? Radko, vypni si motorky vonka. Dám fucking piece of shit! A nie ty moja. Bože, jaká čiata myšla, proste nejaká taká pekná čierna, síce možno, a niektoré čierne sú tiež pekné, vieš, kým teda nekradnú, no. Nie, že mám proti čiernym, ale sú niektoré proste, čo prídu, hej, a zrazu mi ukradnú kabelku, hej.